závierke a výročnej správe. 4. bod, manažérsky list z overenia ročnej závierky a rozpočtu za rok 2016. 5. rok, stanovisko hlavného kontrolóra záverečnému účtu. Záverečný účet za rozpočtové hospodárenie obce Breznička za rok 2016. 6. bod, výročná správa obce Breznička za rok 2016. 7. bod, kronika za rok 2016. 8. bod, vyradenie knižného fondu, kníh z obecnej knižnice. 9. bod, rôzne. 10. bod, sú navrhované interpelácie poslancov, aby som navrhol tento bod vyradiť a už nikdy tam nedávať. Všetko vyriešime v diskusii. Aj tak sa tam nikto nehlási. A v diskusii majú prednosť poslanci, takže myslím si, že nám stačí jeden bod diskusia a tam začnú poslanci a to je miesto interpelácií. Takže 10. bodom bola diskusia a interpelácie poslancov na údele vypustiť. To je za to, aby sa dnesné zastupiteľstvo riadilo týmto programom. Si za program? Áno. Dobre, ďakujem. Takže prvý bod určenie zapisovateľa, bude ako tradične Jurka Paverová. Overovatelia zápisnice Jozef Redvík, Ivan Prepelica. Návrhová komisia môže byť Peter Zalaterník, Andrej Harániová. To je za to, aby fungovali v tomto zložení. Ďakujem. Druhý bod, kontrola uznesení. Nemali sme také uznesenie. Nemali sme žiadne uznesenia, ktoré treba kontrolovať. Tretí bod, správa nezávislého auditora k účtovnej závierke a výročnej správe. Správu ste mali doma. Je to taká správička o tom, ako sme hospodárili. Môžeme z nej prečítať také niečo. Našou zodpovednosťou je získať primerané uistenie, či účtovná závierka ako celok neobsahuje významné nesprávnosti, či už v dôsledku podvodu alebo chyby, a vydať správu auditora vrátane názoru. A tá správa informácia znie: informácie uvedené vo výročnej správe zostavenej za rok 2016 v súlade s účtovnou závierkou za daný rok. Výročná správa obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Správa uvedenia dodržiavania povinností obce Breznička podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách. Na základe uvedenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných pre územnú samosprávu znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Breznička konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. To sú také najpodstatnejšie veci z tejto správy. Čiže návrhová komisia môže počítať návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke berie na vedomie manažérsky list z overenia ročných. Správa, tam chýba to jedna správa, to je to istá správa. Takže berie na vedomie Správu. Nezávislá auditora. Účtovnej závierke a výročnej správe 31.12.2016. Štvrtý bod je manažerský list z overenia ročnej závierky a rozpočtu za rok 2016. Ono to niečo podobné. Je to opisované. Tohto sa dá vyčítať rozdiel medzi skutočnými bežnými príjmami a skutočnými bežnými výdavkami je prebytok 40 000 eur, čo je naše hospodárenie, až na to, že 98 000 eur sme čerpali z rezervného fondu na kapitálové výdavky, a keď sa to vyrovná, tak celkový rozpočet je v schodku 58 000 eur. Ale bežné príjmy a výdavky sme mali plus 40 000 eur. Kapitálový rozpočet nemal žiadne príjmy, takže
pán Bojko. Majetok obce v roku 2016 sa zvýšil o 49 502 eur a dosiahol hodnotu 118 619 eur. Neubežný majetok narastol o 70 571 eur, pokles bol v obežnom majetku o 20 878 eur. Časové rozvýšenie pokleslo o 191 eur. Z obežného majetku poklesol finančný majetok o 24 106 eur a zásoby o 38 eur. Záväzky obce narastli o 50 126 eur, toto je náš úvod. Krátkodobé pohľadávky narastli o 3267 eur. To sú veci, ktoré v podstate neboli zaplatené ešte minulého roku. Tak sa to dá povedať. Nejaké krátkodobé záväzky. Tak ale takto máš na prelome rokov voči orgánom daňovým, sociálnym poistenia a všetko, čo sa vlastne nedá zaplatiť v 31 dní. Suma dobu obce dosiahla 31.12.2016 48 740 eur. Časové rozlíšenie pasiu sa znížilo o 17 825 eur na stav 517 740 eur. Keby som povedal, že potom je tu zase niečo podobné ako pri tej správe. Názor auditora. Uskutočnili sme audit účtovnej záverky obce Breznička, ktorá obsahuje súvahu 31. decembru 2016, výkaz ziskov a strát za rok končiaci a k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená účtovná záverka poskytuje pravdivý a veľmi obraz finančnej situácie obce Breznička k 31. decembru 2016 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci a k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431/2002 o účtovníctve. Na základe prác vykonaných počas auditu účtovnej záverky podľa nášho názoru informácie uvedené vo výročnej správe zostavenej za rok 2016 sú v súlade s účtovnou záverkou za daný rok. Návrh bol zverejnený 4. mája 2017 a dobrý zákaz návrh záverečného účtu obce Breznička za rok 2016 bol vypracovaný v súlade s zákonom číslo 583 z roku 2004 v ním neskôrších predpisov o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Náležitosti návrhu záverečného účtu. Návrh záverečného účtu bol vypracovaný v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom obce Breznička. Predložený návrh záverečného účtu bol spracovaný podľa paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje najmä údaje o plnení rozpočtu obce Breznička a člení podľa paragrafu 10 odstavec 15 zákona v súlade rozpočtovou klasifikáciou, bilanciou aktív a pasív, prehľad o stavaní denných údaje o plnení rozpočtu. Finančné hospodárenie obce Breznička sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva číslo 70 roku 2015 zo dňa 25. novembra 2015. V roku 2016 bol rozpočet obce upravovaný v zmysle paragrafu 14 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy rozpočtovými opatreniami celkom 7-krát ako zmena rozpočtu schválená dňa 18. februára 2016 uznesením číslo 100, zmena rozpočtu schválená 5.5.2016 uznesením číslo 112, zmena rozpočtu schválená dňa 1. júna 2016 uznesením číslo 130, zmena rozpočtu schválená 27. júna 2016 uznesením číslo 136, zmena rozpočtu schválená dňa 30. júna uznesením číslo 139, zmena rozpočtu schválená dňa 30. augusta 2016 uznesením číslo 148 a zmena rozpočtu schválená dňa 19. decembra uznesením číslo 157. Plnenie rozpočtu. Bežné príjmy 392 990,07, bežné výdavky 352 982,40, prebytok bežného rozpočtu
7,69. Kapitálové príjmy 120 miliónov, kapitálové výdavky 98 472,30. Schodok kapitálového rozpočtu minus 98 352,30. Príjmy z finančných operácií 98 352,30. Výdavky z finančných operácií 1260, prebytok 97 092,30. Sumarizácia. Výsledok hospodárenia za kalendárny rok. Rozdiel medzi celkovými skutočnými príjmami a celkovými skutočnými výdavkami. Príjmy 491 462,37, výdavky 452 714,40. Výsledok hospodárenia prebytok 38 747,67. Bilancia aktíva pasív. Aktíva sú 1 186 619 30, pasíva 1 186 619 30. Predaj do skladu výbory budú. Obec 31.12.2016 eviduje tieto záväzky. Voči bankám 48 740, voči dodávateľom 1420,06, voči štátnemu rozpočtu 0, voči zamestnancom 7519,80, voči poisťovňam a daňovému úradu 5450,81. Na záver, návrh záverečného účtu obce Breznička na rok 2016 je vypracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky zákony predpísané národnosti. V zmysle paragrafu 16 odstavec 30 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovaný návrh záverečného účtu obce Breznička za rok 2016 výrokom celoročného hospodárenia Starej Breznice. Ale sú tam tie čísla podstatné, to hospodárenie čísla 8 000 úspora. Teraz to máte, čo sú tie čísla, čo som vám všetkým. Takže my tu máme. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu. Ktoré sa toto uznanie? Schvaľuje po A záverečný účet obce za rok 2016, po B celoročné hospodárenie bez výhrad, po C vyrovnanie schodku hospodárenia vo výške 58 345 eur z rezervného fondu obce a úverových prostriedkov. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalší podbod v tomto bode bude plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok. V súlade s ustanovením paragrafu 18 odstavec 1 písmeno D zákona číslo 369 z roku 1995 o obecnom zriadení nízkoších predpisov predkladám tento plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2017. Stanovenie priorít výkonu kontrolnej činnosti hlavného kontrolného hlasu. Záverečný účet obce Breznička, rozpočet obce na rok 2017 na roky 2018 až 2019, rozpočtové opatrenia v priebehu roka 2017, sťažnosti právnických fyzických osôb, uznesenie obecnej rady Breznička obecného zastupiteľstva Brezničke, všeobecné záväzné právne predpisy a z nich vyplývajúce interné predpisy a riadiace akty obce. Výkon pravidelnej kontrolnej činnosti, kontrola riešenia sťažností právnických a fyzických osôb, kontrola plnenia uznesených prijatých obecným zastupiteľstvom, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu rozpočtu obce na rok 2018 pri schválení v obecnom zastupiteľstve, kontrola čerpania rozpočtu obce za 3. až 4. rok 2017, kontrola rozpočtových opatrení, kontrola poplatkov a daní náležitosti na všeobecné záväzné nariadenia obce, výkon následnej finančnej kontroly, kontrola pokladní v obecnom úrade a rozpočtových organizáciách, výkon ostatnej kontrolnej činnosti, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2017, príprava stanovisk hlavného kontrola obce s rozpočtovým opatrením v roku 2017 a iným finančným a majetkovým materiálnym odkladaním na rokovanie obecného zastupiteľstva, termín podľa programu rokovania obecného zastupiteľstva. Návrh plánu kontrolnej činnosti bol zverejnený na obecnej tabuli direktorov na 2017. Obecné
Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schvaľuje plán kontrolnej činnosti Na druhý pôrok. na druhý pôrok 2017. To je za toto uznesenie. Ďakujem. Šiestým bodom je výročná správa obce Breznička za rok 2016. Tiež ste ju mali doma. Sú to tie čísla trošky rozvinuté od našich zaujímavých o obci, občanov. Pokiaľ je to nejaké pripomienky. Tak to nie je. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke berie na vedomie výročnú správu obce za rok 2016. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schváľuje výročnú správu obce Breznička za rok 2016. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším 7. bodom je zápis textu do kroniky za rok 2016. Písala Milena Babicová. Nie je ešte aj číslový, ale ešte napísané celkom pekne obsluhové. Ceny to nie sú doplní. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schváľuje zapísanie spracovaného materiálu za rok 2016 do kroniky. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 8. bodom je vyradenie kníh, ide o obecnej knižnice. Máme nejaký siahodlý zoznam. Poprosím. Ak nikto nemá výhrady k týmto knihám, ktoré by sa mali vyradiť z obecnej knižnice, z dôvodu poškodenia, zastarania, z obsahovej stránky alebo nadbytočnosti, že niektoré knihy viac exemplárov, tak to je uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schváľuje vyradenie 363 knižných jednotiek kníh z obecnej knižnice v sume 240,83 €. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A za 1000 € sa nakúpili nové knihy. Čiže žiadne je ten knižný fond sa obmýva. Deviatý bod rôzne, v ktorom by sme prerochovali žiadosť Lukáša Fila, bytom Breznička 125 o schválenie času predaja prevádzkaní drogéria na adrese Breznička 205. To je v tom poriadku. Predáčku tam na
bývalá miestna. Navrhuje časy pondelok od 6:15 do 18:00, v podstate až do piatku časy isté, v sobotu od 7:30 do 12:30, nedeľa zatvorená. Obecné zastupiteľstvo v Brezničke schvaľuje čas predaja v prevádzkárni Drogéria Breznička 205. Pre žiadateľa Lukáša Piva Breznička 125 v čase od pondelka do piatka od 6:15 do 18:00 hodiny, v sobotu od 7:30 do 12:30, v nedeľu zatvorené. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Ďalší bod je rôzne. Už sa mi veľa občanov sťažovalo na tú váhu, čo máme tam na začiatku dňu. Neviem, už neviem nikoho dotlačiť k tomu, aby s tým niečo robil, nemá to majiteľa. Zapísať na obec sa to nepodarilo, katastr odmietol, že to nie je stavba. Takže navrhujem aspoň nevyhnutnú vec, nejakú sanáciu tej strechy, či nie to stavbu dole. Lebo tam je riziko, že naozaj na niekoho to spadne. Keď kúka vietor, tak to úplne sa celé trápi. A zoberie nejaký plech, to sú ťažké plechy a hodí to na niekoho, tak sa vyšlo. Nemá bývalý pozemový slovenského pozemkového fondu. Bývalé družstvo údajne, tam som zistil, a nemajú to nikde, nikdy to nebolo zapísané v inventári. Neprešlo to ani do konečnej podstate, ani nikde sa to nepredalo. Stavba nemusí. Krízový stav. Nebude sa s tým nič robiť, že sa odstráni tá stavba. Prečo ste to neodstránili? Ale vy to robíte také jednoduché, to je druhá vec. Investovať do toho nemôžeme, pretože to nie je mandát. Je nejakým minimálnym nákladom odstrániť tú strechu. Čo?